Vrátil som sa z vojenskej základnej služby, išiel som na odbor školstva za súdnym inšpektorom a ten ma postavil pred hotovú vec. S prestupom zo základnej školy Svrčinovec súhlasím, ale musíte ísť na základnú školu Ošťanica Vreščovka. Tak som to podpísal na školský rok 84-85. Česť práci, žiaci. Česť práci, určite. Dozvedeli ste sa, žiaci, že má k vám prísť nový súdruh učiteľ. Tak, prišiel som a na začiatok sa predstavím teda. Volám sa Pavol Zátek a pochádzam zo susednej obce Krásne Natky Sudcov. Ako sa tak na vás pozerám, sa mi páčite. A myslím si, že si budeme aj dobre vychádzať, že budeme kamaráti. Teraz by som bol rád, keby ste sa mi vy predstavili. Chcel by som to tak, aby sa mi predstavili najskôr prváci, potom druháci, tretiaci a štvrtáci. No nech sa páči. Predstavte si na začiatku. Vojdete do triedy a tam prváci, druháci, tretiaci, štvrtáci. A teraz koho učiť, že? Ja som si myslel, tak budem mať tam triedu, treba z druhákov, lebo na nich mám akýsi pech. Budem mať tam druhákov, tak budem učiť druhákov. No ale naraz všetky 4 ročníky, no. To bol pre mňa nonsens. No ale teraz už som sa do toho zapracoval, už to je lepšie. Pozrel som sa na tie deti, preskúmal, aké sú. Zistil som, že im chýba jedna vec, a to tá, že nemajú dostatočný prehľad o svete. Napríklad štvrtáci mali veľký problém, keď som sa ich spýtal, aký je dnes dátum, tak to nevedeli povedať. Nakoniec sme sa dohodli, ktorý je deň, mesiac aj rok, ale povedala to druháčka. Ešte pred 3 rokmi sa nám tu žilo veľmi zle, lebo sme museli všetko donášať na chrbte, v rukách, až sa nám postavil obchod potraviny. A takisto 1. septembra v 82. roku nám prišiel prvýkrát autobus do Vreščovky. To bola veľká radosť. To bola udalosť, na ktorý nezabudneme, pokiaľ budeme žiť. Niektorí starší ľudia mali slzy v očiach a deti tým mali radosť. Náš učiteľ sa mi preto páči, lebo vždycky s ním vychádzame dobre. Bo sa chodíme sankovať a učíme sa dobre. Náš učiteľ nás veľa naučí. Mám rád učiteľa, lebo nás nevie. Mám rada učiteľa, lebo myslím si, že nás má rád. No a okrem toho mám aj ako, keď som riaditeľ školy, aj iné povinnosti. Treba v útorok je výročná schôdza ROH, budú ma tam prijímať za člena ROH, tak sa na to teším. Potom v stredu je porada učiteľov malotriedok v Čadečke, no a na to som strašne zvedavý, pretože tam uvidím tých učiteľov malotriedok. No a rád by som bol, keby sa tam objavili také typy, o ktorých by som sa mohol oprieť, ktorí by mi mohli pomôcť, pretože začínam v tejto práci a tak sa chcem od nich čo najviac naučiť a čo najrýchlejšie, pretože to potrebujem. No a vo štvrtok mám zase IPV, to v centre. Čiže tieto porady a schôdze, to je tých minimálne 10-15 km odo mňa. No, takže sa nachodím dosť a keď učím trebárs do 12:30, rýchlo uvariť si obed a potom sadnúť na autobus a ísť sa venovať týmto schôdzam a poradám.